Tetivové štvoruholníky. Celý dnešný výklad sa bude točiť okolo pojmu tetivový štvoruholník. Aby som lepšie vysvetlil, aby som vôbec vysvetlil, čo to je, tak začnem konceptom alebo pojmom kružnice opísanej trojuholníku. Je možné troma rôznymi bodmi ABC, ktoré neležia na priamke, viesť jednu kružnicu? To je taká otázka. Čiže predstavte si, že máte body A, B, C, ktoré nie sú na jednej priamke. To znamená, že predstavujú vrcholy nejakého trojuholníka. A otázka zne, je možné týmito bodmi viesť kružnicu? A to jedinú odpoveď? Vždy áno, že sa to dá urobiť. A ten spôsob, aby sme videli, že sa to dá, urobíme to tak že zostrojíme stred tej kružnice a povieme, aký je jej polomer. A keď sa nám to podarí, tak budeme mať istotu, že áno, že to vieme urobiť vždy za, za akýchkoľvek okolností. Mimochodom, takáto kružnica sa nazýva kružnica opísaná trojuholníku ABC. Takže jej stred získame následovne. Zoberieme si stranu AC, nájdeme jej stred Y a v tom strede vstýčime kolmicu na stranu AC. Potom, Vezmeme stranu AB, nájdeme jej stred Z a v strede vstýčime kolmicu na túto stranu AB. A táto kolmica a kolmica na stranu AC sa nám pretnú v bode O. A tento bod O je výnimočný, pretože trojuholník ACO je rovnoramenný, vzhľadom na to, že sme robili jeho výšku zo stredu strany, čiže je to trojuholník, ktorého strana OA a OC je rovnaká, a takisto trojuholník BAO je rovnoramenný. Pretože BA je základňa, OA je rameno, OB je rameno a dôvod, no ten istý, lebo to ZO je vlastne os strany, os tejto základne a tým pádom trojuholník musí byť rovnoramenný. Takže už vieme, že OB sa rovná OA z dôvodu rovnoramennosti trojuholníka a OB. a ďalej vieme, že OA sa rovná OC z dôvodu rovnoramennosti trojuholníka AOC. No a to ale znamená, že OC sa rovná OB, čo znamená, že aj trojuholník BCO je rovnoramenný a rameno OC a OB sú rovnaké. To znamená, že ten bod O zároveň leží aj na osi tej strany BC, ktorá prechádza stredom strany X kolmo na túto stranu. Čiže v podstate recept na zostrojenie tejto opísanej kružnice je veľmi jednoduchý. Stačí v podstate urobiť to, že zostrojíme osy všetkých troch stran trojuholníka, tie sa nám pretnú zaručene v jednom bode a tento bod bude stred tej opísanej kružnice. A keď chcem polomer, no tak zoberiem vzdialenosť od bodu O ku ktorémukoľvek vrcholu, ktorá je garantovane rovnaká. OA sa rovná OC, to sa rovná OB z dôvodu rovnoramenosti tých trojuholníkov, ktoré som spomínal. Čiže áno, je možné zostrojiť jedinú kružnicu, ktorá je opísaná trojuholníku. No a teraz trošku... To pôjdeme vyššie, z trojuholníka skočíme na štvoruholník. Otázka znie tak, je možné štyrmi rôznymi bodmi A, B, C, D, z ktorých žiadne tri neležia na jednej priamke, viesť kružnicu? No a tu je odpoveď všeliaka. Niekedy áno, niekedy nie. Tak poďme sa pozrieť, kedy áno. Kedy je možné štyrmi takými bodmi viesť kružnicu? Tak tu je takýto obrázok štvoruholníka ABCD, ktorý má tú vlastnosť. Sú to štyri body, ktoré mimochodom majú tú vlastnosť, že žiadne tri neležia na priamke. E, teda každé tri vrcholy tvoria trojuholník. No a cez takéto štyri body je možné viesť kružnicu. A čo to je za kružnica? No to je kružnica, ktorá je opísaná trojuholníku ABC. Čiže my vezmeme trojuholník ABC, čiže vezmeme si prvé tri z tých štyroch bodov. K tomuto trojuholníku nájdeme opísanú kružnicu. A ak nám ten štvrtý bod D leží na tej kružnici, čo je tento prípad, tak potom tá kružnica je opísaná celému štvorúholníku ABCD. Čiže keď bod D leží na tej kružnici opísanej trojuholníku ABC, tak sa týmito štyrmi bodmi dá viesť kružnica a to jediná. Jediná taká kružnica. Povieme, že kružnica je opísaná tomuto štvorúholníku ABCD. Ďalej si všimneme, že jednak AB úsečka, ďalej úsečka BC, úsečka CD a úsečka AD sú všetko tetivy tejto kružnice. Preto tomuto štvoruholníku prischol, prischol meno, že sa nazýva tetivový štvoruholník, pretože všetky jeho strany sú tetivy jednej kružnice. Čiže to, takýto štvoruholník ABCD, pre ktorý je možné zostrojiť opísanú kružnicu, sa nazýva tetivový štvoruholník. No a poďme sa pozrieť na prípad, kedy to nejde urobiť. Čiže prípad, kedy sa nedá s štyrmi bodmi, s touto vlastnosťou, že žiadne tri neležia na priamke, že sa nedá zostrojiť kružnica, ktorá cez nich prechádza. A tu je prípad takýto, čiže keď mám tri body ABC, zostrojím kružnicu, ktorá je opísaná trojuholníku ABC a štvrtý bod nebude ležať na tej kružnici, tak takýto, takýto bod e, mám istotu, že nebude ležať že, že teda mám istotu, že nebude možné zostrojiť žiadnu kružnicu už, ktorá by, ktorá by bola taká, že prechádza cez všetky tieto štyri body. A ten dôvod je ten, že každá taká kružnica, ktorá by prechádzala cez všetky štyri body, by musela prechádzať cez body A, B a C. A to je táto tu, tu je jediná kružnica, ktorá prechádza cez A, B, C. Dobre? A tento bod je mimo nej. Čiže žiadna taká už nemôže byť iná kružnica, ktorá by prechádzala cez tieto tri body ABC a zároveň cez bod D. Není to možné. Čiže takýto štvoruholník, pri ktorom ten bod D neleží na kružnici opísanej trojuholníku ABC, tak takýto nie je tetivový štvoruholník. Dobre, teraz keď už vieme, čo je tetivový štvoruholník a čo nie je tetivový štvoruholník, tak môžeme prejsť k ďalšej časti. A v tejto ďalšej časti látky si sformulujeme niekoľko viet, konkrétne 4 vety o tetivovom štvoruholníku. Tieto 4 vety budú nám slúžiť na to, aby sme vedeli o tetivových štvoruholníkoch niečo povedať a zároveň posledné dve z tých viet budú na to, aby sme vedeli zistiť, ktoré štvoruholníky sú tetivové. Takže poďme sa pozrieť hneď na tie vety. Prvá veta je veta o protiláhlých uhloch tetivového štvoruholníka. Tu je obrázok, mám tu tetivový štvorúholník ABCD, vnútorné uhly alfa, beta, gamma, delta. No a tvrdenie vety je nasledovné. Ak je štvorúholník tetivový, tak jeho protiláhle vnútorné uhly sú výponkové, teda majú súčet 180 stupňov. Inými slovami, ak ABCD je tetivový, tak alfa plus gamma je 180, čiže to sú protiláhle vnútorné uhly, a zároveň beta plus delta je 180, protiláhle vnútorné uhly. Čiže ak je tetivový, to, že je tetivový, predpokladám, tak potom má nejaké vlastnosti. A to, že ich má, by sme mali teraz ukázať, lebo to je to tvrdenie, čo tu tvrdíme. Aby sme mali istotu, že toto je pravda, čo tu je napísané, mali by sme vedieť, že prečo a ako, odkiaľ to pochádza. Takže poďme sa pozrieť, urobíme dôkaz. Tuto je dôkaz tejto vety. Takže majme ten štvorúholník ABCD a spojme si, toto je stred tej opísanej kružnice, spojíme si stred s bodom B a spojíme si ho aj s bodom D. No a teraz si všimneme, že nám tu vznikol akýsi modrý oblúk, oblúk BD, oblúk BD, ktorý je tu, a ktorému prislúcha stredový uhol omega alfa. To je uhol BOD. No a zároveň tomuto modrému oblúku prislúcha obvodový uhol BAD. Čiže uhol BAD je obvodový k tomu modrému oblúku, zatiaľ čo BOD je stredový. A my vieme, že medzi týmito dvoma uhlami je takáto vlastnosť platná, že omega alfa sa rovná 2 krát alfa. Čiže tento uhol omega alfa je 2 krát väčší ako alfa. Pretože sú obidva prepnuté tým istým oblúkom na kružnici. Dobre, teraz vezmeme uhol, te, znovu oblúk BD, ale nie je tento modrý, ale oblúk červený. Červený oblúk BD, čiže v tomto prípade to je väčší oblúk BD. Vezmeme ho, a k tomuto oblúku BD červenému príslucha tento tu červený uhol omega gamma. To je stredový uhol omega gamma. To je uhol znovu BOD, ale nekonvexný. No a jeho veľkosť je omega gamma. A my vieme, že ta, tento omega gamma musí byť dvakrát taký ako gamma. Pričom si všimnite, že tu je to gama, ktoré je prepnuté tým istým červeným oblúkom. Uhol gamma, to je uhol BCD, je prepnutý tým istým oblúkom BAD. Čiže preto, keďže, keďže aj uhol gamma, aj uhol omega gama sú prepnuté tým istým oblúkom, pričom jeden z nich je stredový, omega gamma, a jeden obvodový, tento gama, tak platí pre nich znovu veta o obvodovom a stredovom uhle, ktorá hovorí toto. Dobre, mám tieto dve tvrdenia, ščítam ich. To znamená, že musí platiť, že omega alfa plus omega gamma sa rovná 2 alfa plus 2 gama. Pozriem sa na to, čomu sa rovná omega alfa plus omega gamma. Vidím, že keďže to stále bol oblúk BD, len raz to bol menší a raz väčší, tak to vyplňa celú, celý plný uhol, čiže omega alfa plus omega gamma musí byť 360 stupňov. No a to sa rovná, tu si vyberiem dvojku pred zatvorku, čiže alfa plus gamma v zatvorke. Vydelím to dvomi a dostanem, že 180 stupňov, sa rovná alfa plus gama. Čiže vyšlo, že uhol alfa plus uhol gamma dávajú spolu 180 stupňov, čo je presne tvrdenie tejto vety, že protiláhle uhly vnútorné sú vyponkové, to je zdávajú súčet 180 stupňov. A teraz, keď ja viem, že ABCD je štvoruholník, tak súčet všetkých vnútorných uhlov štvorúholníku ABCD je 360. Keďže tieto dva alfa a gamma dávajú dokopy 180, tak tie zvyšné dva uhly, beta a delta, musia dávať tých zvyšných 180 do tej 360. -tky. Čiže z toho, že alfa plus gamma je 180 a z faktu, že ABCD je štvoruholník, vyplýva, že beta plus delta je tiež 180 stupňov. Nutne. Dobre, čiže tým je dôkaz hotový a môžeme prikročiť k ďalšej vete. Čiže je tu druhá veta, veta o uhloch, pod ktorými vidno stranu z vrcholov. Tak, tu je znovu tetivový štvorúholník ABCD. A teraz, je tu strana AB, ktorá vlastne prepína oblúk AB, tento červený. A teraz, na túto stranu AB sa môžeme dívať z bodu C, keď sa na ňu dívame, tak... Týmto smerom, sa, keď sa budeme pozerať, uvidíme bod B. Keď sa budeme pozerať týmto smerom, uvidíme krajný bod A a všade medzi týmto smerom a týmto smerom vidíme celú úsečku AB. Tomuto Alfa 1 sa hovorí zorný uhol, pod ktorým vidím úsečku AB z bodu C. No a zase toto Alfa 2, čo je tu, je zorný uhol, pod ktorým vidím z bodu D tú istú úsečku AB. Čiže AB je pozorovaná pozorovateľom z bodu C, pozorovateľom z bodu D a tieto uhly, pod ktorými ju vidia, túto usečku, sú zhodné. To hovorí veta o uhloch, pod ktorými vidno stranu z protiláhlých vrcholov. Táto veta je tu preformulovaná bez toho, aby sme spomínali zorné uhly, nasledovným spôsobom. Ak je štvoruholník tetivový, predpokladom teda je tetivovosť tohto štvoruholníka, tak uhly, ktoré prepína jeho strana, myslí sa strana napríklad AB, a ktorých vrcholy sú vo vrcholoch štvoruholníka protiľahlých k tejto strane, konkrétne vo vrcholoch C a D, sú zhodné. Čiže uhly, ktoré sú vo vrcholoch protiľahlých ku strane AB, sú zhodné. Čiže ak je štvoruholník tetivový, tak uhly, ktoré prepína jeho strana, táto, Čiže vidíte, že tento uhol alfa 1 a alfa 2 sú prepnuté stranou AB a tieto uhly sú zhodné. Čiže to je isté, ako keby som povedal, že ak je štvorúholník tetivový, tak uhly, pod ktorými vidno stranu AB z protihľahlých vrcholov sú zhodné. A to platí nielen o strane AB, ale aj o ostatných stranách. Dobre, čiže znenie je také, dá sa to skrátiť, že ak ABCD je tetivový, tak alfa 1 sa rovná alfa 2. To je zhruba podstata toho, to je to tvrdenie. Čiže predpoklade je a v závere alebo v tvrdení tej vety je rovnakosť týchto uhlov. Dôkaz? Dôkaz je triviálny. Prečo je triviálny? No, lebo aj alfa 1 a alfa 2 sú obvodové uhly, ako vidíte, a sú prepnuté oblúkom, červeným oblúkom AB. No a veta o obvodových uhloch hovorí, že všetky obvodové uhly prepnuté tým istým oblúkom sú zhodné. Takže nemáme čo riešiť tieto uhly sú jasne zhodné. A to z toho dôvodu, že aj uhol ACB, aj uhol BDA sú obvodové uhly prepnuté oblúkom AB. Čiže dôkaz nie, nie je tu vôbec, treba veľmi špekulovať, je ľahký. Ideme ďalej. Tretia veta. Tretia veta je obrátená veta o protiláhlých uhloch. Čiže my sme mali prvú vetu, ktorá hovorila, že ak je štvorúholník tetivový, tak alfa plus gamma je 180. A teraz to obrátime. Obrátime to a budeme mať takéto tvrdenie, že, že ak súčet dvoch protiláhlych uhlov štvoruholníka je 180 stupňov, tak potom je to tetivový štvoruholník. Už to nie je hociaký štvoruholník, ale je to tetivový. Čiže dá sa to napísať takto, že ak alfa plus gamma je 180 stupňov, tak ABCD je tetivový. Táto veta je obrátená, pretože v predpoklade má vlastnosť štvorúholníka nejakého, že protiláhle vnútorné uhly dávajú spolu 180. A v tvrdení je, že potom takýto štvoruholník je tetivový. Táto veta je dobrá na to, keď chceme o nejakom štvoruholníku ukázať alebo dokázať, že je tetivový, tak ju použijeme. Stačí, mi len, stačí si nám všimnúť v takom štvoruholníku protiláhle vnútorné uhly. Ak sa nám podarí ukázať, že dávajú 180 stupňov spolu, tak máme jasne dôkaz toho, že štvoruholník je tetivový. Dobre, ale na to, aby sme to mohli robiť, musíme túto vetu dokázať. A to, ako to urobiť, je v podstate následovné dokážeme ju sporom. Čiže budeme predpokladať, že, že platí opak tejto vety, že, že, platí jej negácia. Čiže nech, nech alfa plus beta je 180 stupňov, nech alfa plus, pardon, gamma je 180 stupňov a nech ABCD nie je tetivový. Dobre? Čiže toto je, toto je negácia tejto vety. Čiže predpokladáme, že platí alfa plus beta je 180, ale že to není tetivový. My chceme ukázať, že je, ale budeme predpokladať, že nech to nie je. A keď to nebude tetivový, z tohto nášho predpokladu, ukážeme, že dôjdeme k absurdite, k nejakému absurdnému tvrdeniu. Takže, kde je náš čtvoroholník na obrázku? A, B, a tu mám bod C, a tu mám bod D. Všimnite si, že tá červená kružnica je kružnica prechádzajúca bodmi A, B, D. Týmito troma bodmi, to sú, to sú, tri zo štyroch bodov, zo štyroch vrcholov štvoruholníka ABCD. Nimi je jednoznačne určená kružnica a bod C nám na nej neleží, čo znamená, že štvoruholník isté není tetivový. Nie je to tetivový štvoruholník. Máme bod C mimo tej kružnice. A ja teraz spojím C s D a určite sa musí to pretnúť nejakým spôsobom s tou kružnicou v bode nejakom, ktorý si označím C šťarou. Zoberiem, označím cešťarov a teraz fajn. Uh, tento tu uhol, ktorý tu je, tento uhol D cešťarov B je uhol gamma, ktorý, keďže cešťarov leží na kružnici, na ktorej ležia ADB, tak štvorúholník AD cešťarov B je tetivový, čiže alfa plus toto gamma Musia dávať 180 stupňov. Čiže alfa plus gamma je 180. Ale my vieme, že aj alfa a toto gama je 180. Čiže, keďže alfa je to isté, tak potom alfa, keď, alfa plus gama, keď je 180. A alfa plus toto gama je 180, tak toto gama a toto gama sú rovnaké gamy. Takže tento uhol je gamma aj ten sú to zhodné uhly. No a teraz sa pozrieme na to, že tento uhol gama sa nám nachádza a je vlastne vonkajším uhlom ku trojuholníku cez CB. Čiže zoberiem si trojuholník cez CB a tento gama je k nemu vonkajší, čiže musí pre neho platiť, že gama sa rovná theta plus gama. Tento gama sa rovná súčtu dvoch vnútorných uhlov protiláhlých, pri protilahlých vrcholoch. Vonkajší uhol sa rovná súčtu vnútorných pri protilahlých vrcholoch, čo je základná veta o trojuholníkoch. Dobre? No ale z toho tu vyplýva po odčítaní gamy, z toho vyplýva, že theta musí byť 0. No a teraz sa pozrieme na to, je theta 0, veď keby bolo theta 0, tak toto potom to BCC šťarov nie je trojuholník. Ale BCC šťarov je trojuholník, lebo C leží mimo tej kružnice. Čiže toto považujeme za spor a teda sme ukázali, že nemôže platiť zároveň, že alfa a gamma je 180 a štvorúholník nie je tetivový. Nemôže to platiť. To, čo teda musí z toho platiť, je opak a to je to pôvodné tvrdenie, že alfa plus gamma, ak je 180, tak potom nutne štvorúholník tetivový je. Dobre, toto bola tretia veta, obratená veta o protiľých uhloch. No a samozrejme, dá sa čakať, ako ste asi čakáte, budem mať aj obratenú vetu k tej druhej vete, čiže druhá veta bola veta o uhloch, pod ktorými vidno stranu s vrcholov, tak budeme mať aj obratenú k tomuto. Obratená veta o uhloch, pod ktorými vidno stranu z vrcholov. Takže situácia je taká, že ak uhly, ktoré prepína jedna strana štvoruholníka a ktorých vrcholy sú vo vrcholoch štvoruholníka protiľahlých k tejto strane, sú zhodné, ak tieto uhly sú zhodné, tak štvoruholník je tetivový. Takže, konkrétne na tomto obrázku. Mám stranu AB, ak uhol ADB je zhodný s uhlom ACB, to sú tie uhly, ktoré prepína táto strana a sú pri, majú vrcholy pri protilahlých vrcholoch k tejto strane. Ak sú tieto uhly zhodné, čiže ak alfa 1 sa rovná alfa 2, tak štvoruholník je tetivový. Všimneme si, že je to presne obrátené. Zatiaľ, čo v tejto vete bolo, že ak je tetivový, ak je tetivový, tak alfa 1 sa rovná alfa 2. Teraz to máme obrátené. Ak alfa 1 sa rovná alfa 2, tak je tetivový. Zase dôkaz urobíme sporom, dôkazu robíme sporom na tomto obrázku, čiže nech toto neplatí, čiže nech platí negácia, čiže nech, nech alfa 1 sa rovná alfa 2 a zároveň ABCD nie je tetivový. Hej, takže toto je situácia, predpokladáme toto. Ukážeme, že tento predpoklad, nás povedie k sporu a preto nemôže platiť. A to znamená, že musí platiť jeho pôvodné tvrdenie, že ak alfa 1 sa rovná alfa 2, tak ABCD je tetivový. Čiže tu máme takúto situáciu, máme štvoruholník AB, tu je bod CD, pričom ADB sú jeho tri vrcholy, cez ktoré vieme viesť jednoznačne kružnicu a keďže vieme, že nie je tetivový, tak C isto na tej kružnici neleží. Čiže C neleží na tej kružnici. A teraz, my vieme z predpokladu, že uhol, pod ktorým vidno úsečku AB, konkrétne uhol ADB, to je toto alfa, a uhol ACB, to je ďalší uhol v protiláhlom vrchole, sú zhodné. Čiže toto alfa a toto alfa sú zhodné. Toto je naše ako keby alfa 1, toto je alfa 2, sú zhodné. Je to obidva sú alfa. Dobre? Dobre, a teraz. Spojím si B s tým C. Prechádza to cez kružnicu, musí to prechádzať, pretože C je mimo tej kružnice. Spojím, dostanem bod cešťárov, ktorý leží na tej kružnici a teda štvorúholník AB ceštiarov D, tento štvorúholník s cešťarkou na miesto C, C je tetivový. A pre neho môžem použiť tú priamu vetu, túto tú vetu, že keď ten štvorúholník ABC čiarov D je tetivový, tak uhol alfa 1, alfa 2 sú rovnaké. Čiže pre tento štvorúholník ABC čiarov D je tento uhol alfa a tento uhol alfa, ktorý je to uhol AC čiarov B, sú, sú zhodné. Lebo ten štvorúholník je tetivový s tým ceščiarov. Dobre, takže keď tento alfa, tento alfa a tento alfa sú to isté alfa, Zase môžem zobrať trojuholník ACC šťarov, tento tu ACC šťarov, jeho vnútorné uhly theta a alfa a k tomuto trojuholníku vonkajší uhol alfa. Vidím, že ten vonkajší sa musí rovnať súčtu dvoch vnútorných pri protiláhlých vrcholoch a teda po odčítaní tej alfy vidím, že 0 sa rovná theta. Čiže tento uhol theta je nulový uhol. A to je dosť problém, keď theta je nulový uhol, to znamená, že máme spor, pretože žiadny trojholník nemá žiaden uhol vnútorný nulový. Čiže toto považujeme za spor a môžeme povedať OK, dokázali sme práve, že tá pôvodná veta, ak alfa 1 sa rovná alfa 2, tak je tetivový, je platná, lebo jej negácia vedie ku sporu. Takže to je dôkaz tohto, tejto poslednej štvrtej vety.